Čaute, moje meno je XGamer, dneska vás vítam s mojím Maximen TV. Toto je bonus k videu, čo sme natáčali, ten challenge. A toto je bonusové video, ktoré ste počuli v asi sekundách, neviem ktorých, na druhom videu, na tamtom videi, a že zrobíme 10 vecí, ktoré neznášame. A starší majú prenos, čiže ideš. Ježiš, skoro na poháre. Ale, no, nevieme nič úprava. Ale, počkať, ale aj mňa zaujíma, ktoré neznášam 10 vecí. Takže prvý pôjdem ja a tak sa budeme stredať. Takže prvé ty povieš 10 a ja 10. No, nezdržiavame a dávaj. Nie, tak stredajú. Nie, to bude nedobré. Takže prvý fakt. Nemám rád cigánov. Prvá vec, ktorú neznášaš, ešte raz. Prvá vec, ktorú neznášam. Cigánov. To sú takoví hajzli, čierni, špinaví, smradľaví. Druhá vec. Neukázal prostredník? Neviem. Nie. Nemám rád, keď mi brat bere počítač. Tretia vec. Nemám rád, keď mi frajerka dá košom. Štvrtá vec. Keď mi brat bere tablet alebo mobil, som nasratý. Môj mobil. No to je jedno. Prepačte. Fail. Takže je 5. Som smutný, keď ostavím v škole zlú známku. To dostáva skoro stále. Dobre, 6. To je 8 si ukázal. 6. 4 plus 3. Počkaj, 3 plus 3, aha. Nevidím cez tieto dvoje prsty. 6. No, počkať. Jaj. Nemám rád, keď sa so mnou niekto hádá. Však Maxi. Pred videom sme sa hádali, že na koho video toto, na ktorý kanál toto na video moje. pôjde. Na môj pôjde, Na lebo, môj. lebo on nemá kanál. Tak ešte neviem heslo na počítač. No, nie na počítač, ale myslím akože na YouTube. Heslo Však si vytvoríš nové, ja ti to zrobím. Myslovať, že XGamer tam. Však som XGame, ty debil. Počkaj, XDebil si povedal. XGame. No fakt. Na tie poháre si dávaj pozor. Dobre, takže 7. vec, ktorú neznášam je, keď mi mama No pokračuj. keď mi mama zabalí počítač. Ťa vidím. Hand shoulders! Máme, je tu reklama aj na hand shoulders. Do mojej bane nie. Shit. Takže 8. vec. Neznášam, keď ma mama nutí skoro spať. 9. vec. Dneska mám tak celkom zlú náladu. No to nie je vec, Ne. To. Nemám rád. Počkajte, mám rád, nie. Čo nemám rád? Neviem. Zatiaľ mám 8 vecí. Čo nemám rád? Čo nemáš rád? Keď ti niekto nedovolí počítač. To som hovoril. Nemám rád, keď sa mi vypína plejko pri natáčaní, alebo keď hrajem so Maxim futbal. On má plejko 2, hej. Chcel natáčať GTAčko, aj tak poprvé to hlúpo natáčal. Vyskúšal som to 4-krát a sa to vyplo. Takže natáčal to hlúpo trošku. 10. vec. Tada! Exkluzívna vec. Počkaj, musím popremýšľať. Fail! What the fuck? Dislike. Nie, like. Počkaj, Nie, to je moja kevka! Nechaj mi moju kevku. Dobre, takže 10. vec. No, rád, keď tento hlupák 2. robí somariny. Hej, ja robím som.
tvoj brat. Presne. Môj brat je somariny, stále niečo robí a to moc nerozňuje. A stále niečo chce. A chcieť je nepekná vlastnosť. Ale prosiť si. Ale mať ešte kajšia. Dobre, takže Max ide, že musím ísť na záchod. O chvíľku prídem. To bol fail. Bude ešte ďalší bonus. Tak, prvá vec, ktorú neznášam je... Je to matrlec! Debil X-Gamer. No, prvá vec, ktorú neznášam je X-Gamerov brat. Má dvoch bratov, jeden mladší, jeden starší. Jeden má 6 rokov, jeden má 8 mesiacov. Jasné, že to 6 rokov stále príde si a že ja mám PS2 a ty nie. Ja poviem, a ja mám PSPčko. Mám. Ja mám PSPčko. A on, no a čo? Ja mám KPPP. No nič. Dobre, ten druhý bonus nepôjde. Nebudem vás zdržovať. A druhá vec, ktorú neznášam je... Pako si. Druhá vec, ktorú neznášam je môj brat na počítači. Prídem stále v tej voľnej chvíli. Ja chodím na počítač, neviem, raz a pol za mesiac. No 2-krát alebo 3-krát. On stále príde, buď ticho, stále príde, ja idem na počítač a on, ja som si zapol. To bol fail. Oh my gosh. Dobre, no. nebudem sa. To je ktorý fakt? Činčo, druhý. Si pána. Neznášam môjho brata, like a komentár. Tuto vidíte jeho kanál. Áno, tu ho vidíte. Kde? No. A Aha. ty už buď ticho radšej. Ja si dám mliečko. Tretia vec, ktorú neznášam je... Ja si trošku mliečka spravím. je... Ktoré bolo moje? Shit. Tretia vec, Ktoré bolo moje? som mal... Toto je tvoje. Okay. What the fuck? Ja som mal veľa cukru. Počkaj, ktoré je tvoje? What the fuck? Subscribe. Tretia vec, ktorú neznášam No, je... vypil som sviažky koniec. Buď už ticho. Tretia vec, ktorú neznášam sú doktorky a doktori. Stále prídu a tam no, vyzlejca, idete skontrolovať srdiečka. No. Alebo pipi. Gej. Fail. Otrelec. Vypadni. To bol moje brat. Štvrtá vec, ktorú neznášam je... Pako. Štvrtá vec, ktorú neznášam je, keď moji rodičia sú, keď je môj otec doma. Akože rodiči to sú dôležité osoby a mám ich rád veľmi, ale môj otec mi nikdy nedovolí ísť na počítač. Musíš si zrobiť toto, nejde sa so mnou zahrať šachy? Koho bavia šachy? Ak mi teraz niekto do komentov napíše, mňa bavia šachy, tak nič nezrobím. Piatá vec, ktorú neznášam Čože? je X-Gamer, lebo stále neznášam teraz. Piatá vec si mi dobre pomohol, lebo neznášam, že teraz tu stále chodíš, odídeš, robíš mi debiliny. Zase príde, odíde, otvorí dvere, zatvorí. Ja som tu, ty truba. No, šiesta vec, ktorú neznášam je... Šiesta vec, ktorú neznášam je... Ježička. Poď už ticho. Majú... Nie, učiteľ... To je dobrá. Triedna. Bože. Šiesta vec, ktorú neznášam je... Povedz niečo zo školy. Môj riaditeľ. Radoslav Uheli. Ty čo beháš? Chceš, aby som s teba išiel do nemocnice? To naša nepatrilo k tomu. A ty
ty to robíš? Hej, vy, školníci, choďte odniesť to drevo tam. Taký namyslenec. Jeho fotku by som vám rád ukázal, ale radšej nie. 7. vec, ktorú neznášam je mlieko. Fakt? Mlieko. Debil. Ja viem, musel som, ale mlieko nemám rád vôbec. 8. vec, neznášam karfiol. Ja som dneska mal na obed. Karfiol a aj brokolicu. Počkaj. Také majú gacky. Ja si dajem na gacky. Teraz vážne. No tam pataj. Aha, sem. Fuj! Aha. To bola šikanica. Choď dole. Prestaň, no dobre. Kde sme to skončili? 9. vec, si myslím aspoň. Áno, 9. vec je... neznášam, keď musím si upratovať v izbe. Presne. Moja Lebo ja tam mám... Vidíte? Ešte k mojemu. Presne to neznášam. Ani vyjašuš koše. Stále musím. Ja nevynášam koše. Ale ja hej. Nič. Kľud. Nie, no. Teraz neviem, že čo. No, neznášam si upratovať, lebo... Ale tamto video pôjde na môj... Budeš ticho, to je bonus k tomuto videu, prepáč. To je bonus k tomuto videu. Choď 10. dosku. No, je 9. To je 9. je... No, neznášam, keď si musím upratovať. Prepačte. Ja tam mám stále neporiadok, ale otec príde, ja chcem ísť na počítač a otec hovorí, a už si upratal? Choď si povysávať. Je dňa návšteva a choď si povysávať. Choď si upratať tú izbu. A 10. vec to je exkluzív. Neznášam ženy, ktoré chodia do obchodu. Oni si tam prídu a že no zlatička, áno, ja som na nákupe. Musím si kúpiť novú kabelku, aby som bola lepší ako Wendy Play. Si normálny, že to z Minecraftu. To je admin na mojom serveri. To je jedno. Ja Tak, ja si ešte kúpim tričko ružové, krásne s kvetenkami. Aj vlasky si, idem do kozmetičky si, na vlasky si na pekne, nemôžem mať ani jeden nepekný vlásek. Zlatička, a ty mi kúpiš nový mobil, že Samsung Galaxy S4. Dobre. A tatička, ešte si musím kúpiť nové topánky zlaté, lebo ja musím byť najkrajšia. Čiže ženy, neúražte sa, ale niektoré to robia. Oh shit. Už buď ticho. Čiže to bolo posledné a ja sa s vami lúčim. Bez mňa. Ja sa s vami lúčim a bitch! Ja aj zlovina. Boba fail. Hamburger.